Ahojte, vítam vás pri našom ďalšom videu. Opäť som si pre vás pripravila sériu cvikov na doma. Verím, že sa vám videá budú páčiť a že si dobre zacvičíte a zabavíte sa. Nezabudnite nám posielať vaše vlastné videá alebo nás označte hashtagom Mesto Dubnica. Potešíme sa každej spätnej väzbe. Vaša Anes.